Už 5. začína najvyššia slovenská hokejová súťaž Typos Extraliga. Viem, že máte veľmi radi, keď typujem a predikujem, aby ste mi to mohli omlatiť o hlavu v budúcnosti. A úprimne aj mňa to veľmi baví. Zároveň chcem podotknúť, že tento rebríček bol náročné urobiť. Extraliga bude tento rok od toho druhého až po také desiaté miesto neskutočne vyrovnaná a asi x krát som celý rebríček prepisoval a tak je mi jasné, že na konci sezóny budem úplne mimo. Zároveň sa strašne teším na novú sezónu. Tak poďme na to. 12. miesto, nové zámky. Novým zámkam neverím, tým hral aj minulý rok na spodu tabuľky, hoci mali tradične veľmi silný štart do sezóny. Časom sa prepáli až na predposledné miesto a budú hrať na spodu aj tento rok. Prišli síce nejaké zaujímavé posily, ale je vidno, že majiteľom dochádza dých a financie. Najväčším problémom bude obrana. Dukla Trenčín. Trenčín má na papieri veľmi silné dva útoky a, prí a príchod Záborského je 20 golov navyše. Obávam sa ale, že bottom Six je príliš slabá a obrana je z polovice veľmi neskúsená. Z niekoľko bodov pomôže vyhrať štýl trenera Bokroša a brankár Valent, ale pod hradom Matúša Čáka by mali byť na poplach. Z úspešnej značky je len tieň minulosti. V TOP 4 neboli už od roku 2018. 10. miesto Vlci Žilina ako fanúšika ma boli dať Žilinu takto na spodok. Posily sú síce veľmi dobré, ale v týme zostalo aj dosť hráčov, ktorí pomohli vybojovať postup z SHL a je teda otázne, či majú dostatočnú kvalitu na extraligu. Žilina je za mňa tým, ktorý môže prekvapiť, ale aj bojovať o záchranu. Klub má zároveň veľké povinnosti, budú hrať kontinentálny pohár a aj slovenský pohár ako jediný extraligista. Veľmi sa mi páči prístup majiteľa, kde zo Žiliny má byť dlhodobý projekt a chcú postupnými krokmi napredovať. 9. miesto, Banská Bystrica. Pod Urpinom chcú zopakovať úspešné roky a tak priviedli tvrdších Kanadianov a trénera Orsaga. Obávam sa však, že slovenská stopa je až na pár výnimiek trochu slabšia a nebudem sa čudovať, ak sa stane to, čo v Lani, že by stricu ťahal len prvý kanadský útok. Banska však môže prekvapiť v play-off, Orsák má skúsenosti z a vie, čo treba urobiť pre úspech. Nechcel by som v prvom kole stretnúť Bansku Bystricu. 8. miesto, Liptovský Mikuláš. Čiže je Liptovský Mikuláš vysoko, no dávam ho takto vysoko preto, lebo som počul špekulácie, že tu príde hráč, ktorý by sa mal stať najlepším hráčom ligy, hoci jeho morálny profil je dosť naštrbený. Poznámka z budúcnosti. Už je to potvrdené, je to Carl Food, ktorý ešte minulý rok hrával v New Jersey Devils, avšak je obvinený zo znásilnenia. V útoku sú hráči, ktorí vedia bodovať, ale Mikuláš doplatil minulý rok na slabšiu obranu a slabú formu brankárov. 7. miesto, šampión z Nitry. Zase dostanem bitku v komentároch. Pod zoborom síce zostal káder takmer celý pokope a vidím tam hráčov, ktorí by mali byť lepší ako minulý rok, ale nitrianský úspech bol hlavne vďaka perfektne načasovanej forme a určite aj pomohli spory v kabinách Michaloviec a Spiskej. Chyba ďalej bude tréner Staviania. Fajt je síce kvalitný tréner, ale ešte netrenoval most s vyššími ambíciami. Nitrania podľa mňa budú v play znova nebezpeční a lepší, v základnej časti sa ale budú nejaký čas hľadať. 6. miesto, Slován Bratislava. Áno, na Slovane majú nového majiteľa a teda by mali prísť nové posily. Akurát, že vôbec. Trzo Slovak mi je dosť obmedzený a Bako, že síce kvalitný hráč, ale chcelo by to viac ako len jeho. Som zvedavý na progres Goliana, v obrane mu zrasla konkurencia a tak je otázny jeho ice time. Slovan túto sezónu odohrá v hornej polovici, ale na vyššie miesta im chýba trošku viac kvality a širší kádel. V budúcej sezóne ale určite budú pomyšľať na titul. 5. miesto Poprad. V Poprade podľa mňa oslabili, ale zároveň to vyzerá, že chcú ísť iným smerom ako v minulosti. Ryan Mowski, najlepší strelec z minulej sezóny je preč, ale Adam Cracknell podľa štatistik z minulosti vyzerá viac ako dobre, lenže už má takmer 40, ale na pomalšie tempo našej ligy by mal stále stačiť. Svedavý som ale najmä na Aurela Nauša, ktorý má potenciál a teraz sa môže stať rozdielovým hráčom. Julius Kovaľ urobil dobrú prácu, ale myslím si, že má pred sebou ešte rok, dva koncepčnej práce, aby to vyzeralo ako veľký útok na titul. Štvrté miesto, Michalovce. Michalovce mali minulý rok obrovskú šancu na titul, ale stretli rozbehnutú nitru a došlo k treniciam v kádri. Zároveň sa obávam, že prílišný zásah majiteľov do týmu nerobí nikdy dobrý osoch, videli sme to aj v playoff. Prišlo viacero dobrých hráčov a mám pocit, že budú mať silnejšiu bottom Six ako v lani a hlavne zostal Michal Kabač, ktorý mal za mňa výborné play-off. Toto je presne hráč, ktorého potrebujete na vyraďovaciu časť sezóny. Obávam sa ale, že výrazne oslabili bráne, respektíve neviem, aký strop má Julien Junka, ale aj tak si myslím, že budú mať veľmi dobrú sezónu. Tretie miesto, Spísanová Ves. Spíšiakov všetci roky podceňujeme, ale oni sú rok od roka lepší. Bratia Rapačovci to robia naozaj dobre a cudzinci, ktorých privedú, vždy dlhšie sledujú. Brankársky poz majú podľa mňa kvalitnejší než minulý rok a to zvýši šancu na úspech. Áno, odišli Kerbašian či Arshenbold ktorí ťahali tým minulú sezonu, ale som presvedčený, že aktuálni importi sú dobre odskautovaní a dokážu ich nahradiť. Druhé miesto, Zvolen. Zvolen zažil katastrofálnu sezónu, ale tento rok sú podľa mňa späť. Posledné dva roky pod pustým hradom mali hlavu smutku kvôli brankárovi, ale Pavol Kantor je obrovská posila. Bavili sa nepopulárneho trenera Rasela a prišli podľa mňa kvalitnejší cudzinci. Zvolen má tradične kvalitné aj slovenské jadro a to vylepší reprezentant Kudrna. Zvolen som typoval vysoko aj minulý rok, ale po sľudnom začiatku Dali dole. Dve slabé sezóny za sebou ale neočakávam. Prvé miesto Košice. Aj minulý rok som mal východňarov ako favoritov na titul a tento rok to zopakujem. Áno, skončili niektorí kvalitní importi, ale náhrada za nich nie je vôbec špatná a kadr hlavne rozšíria kvalitní Slováci ako Petráš či Krívoši. Top 6 bude poriadne nabitá. Košice minulý rok zlíhali v druhej polovici sezóny a tu bude cieľ pre trenera Simena, aby sa to nezopakovalo. Treba si však uvedomiť, že Košice boli len jeden gol od finále ligy a tento rok môžu mať viac šťastia. S ostupom sú podľa mňa najsilnejší tým na Slovensku, ale sezóna je dlhá a môže sa stať čokoľvek. Tu si môžete pozrieť ešte raz kompletnú tabuľku. Ak ste to poriadne nezachytili do komentárov, napíšte váš názor na môj ranking, ale hlavne chcem vidieť vaše predikcie ako veľmi budú podobné s mojimi. Nezabudni dať like a najmä odber, aby si mi tými najviac pomôžeš. A hlavne toto video šeruj, keďže extraligové videá nemajú takú pozornosť, ako by som chcel a to je naozaj obrovská škoda. Maj sa.